Po dvojmesačnom prázdninovom oddychu sa 2. septembra opäť otvorili brány škôl. Tento deň bol sviatočný aj pre 1900 školákov, ktorí zasadnú do svojich lavíc v holíckych základných a stredných školách. Na otvorenie nového školského roka ako prvú navštívili predstavitelia mesta základnú školu na Bernolákovej ulici. Predovšetkým úspešný rok a radosť zo získavania nových vedomostí zaželala riaditeľka školy i primátor zvlášť 68. prvákom. Ďalšie chvíle slávnostného programu spestrila recitácia a pesnička v podaní žiačok školy. Od rána zase sa to začína, opäť jeden z tých skvelých dní. Aj čierny deň je asi bez povinná, ako v škole predmet povinný. Svojou návštevou poctili predstavitelia mesta aj základnú školu na Školskej ulici. Úvodná slovenská štátna hymna kvôli nečakanému zlyhaniu techniky zaznela výnimočne netypicky. Zaspievali ju spoločne prítomní učitelia aj hostia. Spolu s riaditeľom školy odovzdal primátor 72 prvákom osobitné prianie, aby sa im v škole páčilo, radi sa učili a za svoju snahu boli odmenení iba tými najlepšími známkami. Som presvedčený, že tento školský rok 2019-2020, ktorý bude pre vás prvý, bude naozaj úspešný a na konci roka budete spokojní s tým vysvedčením, ktorým sa pôjdete pochváliť svojim rodičom. Prvý deň v škole je pre prváčikov nepochybne veľkým okamihom, významným mezníkom v ich doterajšom živote. Pribudnú noví kamaráti, spolužiaci, nastanú však aj nové povinnosti. Na čo sa tuto v škole najviacej tešíš? Na matematiku. Prečo práve na matematiku? No, lebo mňa baví počítať. A na čo sa ešte tešíš? Na ktoré hodiny, na ktoré vyučovanie? Na pani učiteľku sa ešte teším. Aby sme sa dobre učili na matematiku. A čo ťa tak najviacej myslíš, že bude zaujímať? Na čo sa najviac tešíš? Na ktoré vyučovanie? Na angličtinu. Prečo na angličtinu? Lebo sa budem dorozumieť kde. Čo sa ty najviac v škole tešíš? Na tabulu. Na tabulu? A prečo na tabulu? Lebo tam budeme písať. Rád píšeš? Vieš už aj nejaké písmenka napísať? Neviem, maminka mňa naučí. A čo sa ešte v škole naučíš? Písať. Dnešní prváčikovia prichádzajú s prvým zvonením do škôl už celkom pripravení. Základy čítania a písania si prinášajú z materských škôl a tak mnohým sú už písmená a číslice dobrými kamarátmi. Skús nám napočítať, povedzme do 5, do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. Jaj, to milila tento. Dobre, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kolo mínske, za 4 linské. Kolo sa nám polámalo a do vody popadalo. Pozdraviť a popriať veľa úspechov a študijných výsledkov prišiel primátor aj žiakom strednej odbornej školy Jozefa Čabelku. Spolu s riaditeľom svoje prianie adresoval zvlášť prvákom, ktorých v tomto školskom roku nastúpilo k štúdium 51. Predstavitelia mesta zavítali aj na strednú odbornú školu na námestí svätého Martina. Na najpočetnejšej holíckej škole primátor po príhovore riaditeľky školy osobitne poprial 160. prvákom úspešný vstup na ceste k ich ďalšiemu vzdelávaniu. A vy ste ten prvý ročník ukončili bez straty kvetinky. A vás, ktorí ste nastúpili do toho posledného ročníka, pred ktorými stojí tá skúška dospelosti, maturity, aby ste ich všetci úspešne absolvovali a tí najlepší z najlepších, aby ste si vybrali aj nejakú vysokú školu a ďalej pokračovali v úspešnom štúdiu. Predstavitelia mesta sa na záver zúčastnili otvorenia nového školského roka na špeciálnej základnej škole. Primátor sa v príhovore pripojil k slovám riaditeľky Katariny Sušienkovej a všetkým 96 žiakom a zvlášť 4 prvákom poprial úspešný školský rok.
Pedagógom a rodičom zaželal veľa trpezlivosti pri vzdelávaní či výchove školákov. V 1. septembrový pondelok otvorili svoje brány aj Základná umelecká škola a Centrum voľného času, ktoré v procese vzdelávania a výchovy zohrávajú nezanedbateľnú úlohu pri rozvoji talentu či voľnočasových aktivít holíckych detí a mládeže.